Ahojte, milé krásne ženy, idem vám nahrať, pretože neustále sa ma pýtate. Ja viem, my sme v tej našej téme už veľmi dlho, že čo to je rolonka. Tak ja vám to teraz idem ukázať. Rolonka je toto. Takéto niečo. Takto to vyzerá. Táto flaštička sa volá, že roll on. Kvôli tomu, že sa roluje. To je z anglického výrazu roll on. Čiže takéto už sú hotové, ktoré si viete zakúpiť. Inak toto, počúvajte, toto je, no, ja vždy vyberiem také niečo, pričom sa zamotám. A toto je modrý lotos. A minulý týždeň na konferencii Emily Wright spomínala modrý lotos, že aký je to obrovský problém dostať sa k 100% čistému modrému lotosu. Ja vám to nalinkujem po toto video a nie je to iba tak. A väčšina nášho trhu na svete je zaplavená padelkami alebo rôznou syntetikou, čo sa tvári ako modrý lotos a modrý lotos to naozaj, že nie. Takže toto, dievčatá, je rolonka. Dajú sa kúpiť aj hotové rolonky, napríklad aj toto je rolonka, Forgive. Naše toto by mal mať asi každý doma, pretože nikto iný nerieši nič, len pustiť, odpustiť, vypustiť. Však poznáte to. No a teraz, keď ja vám poviem, alebo niekto vám povie, alebo niekde sa dozviete, že však urob si rolonku a vy pozeráte, čo mám spraviť, čo to je. Zoberiete takúto prázdnu flaštičku, ktorá sa dá normálne kúpiť, je v sade 6 balení a máte tam takýto rolon. Potom do nej nakvapkáte podľa receptu esenciálne oleje. Ja som si sem zobrala teraz cilantro napríklad. Čiže máte takúto flaštičku, olej 100% čistý. Ten potom kvapkáte do tejto rolonky podľa počtu kvapiek. Čiže vám niekto napíše, že dajte 10 kvapiek v recepte. Tak dáte 10 kvapiek. A potom čo? Potom sa pozriete a v ideálnom prípade zoberiete takýto kokosový frakcionovaný olej. To nie je esenciálny, to je kokosový frakcionovaný. Ideálne s takouto pumpičkou, lebo viete, veľmi dobre sa to do tohto dáva, takže je to také jednoduché a ja to mám tiež veľmi rada. A prečo kokosový? Kokosový kvôli tomu, že on sa veľmi dobre vstrebáva na pokožku, má veľmi malé molekuly a je to špeciálna úprava kvôli tomu, aby sa dobre vpíjal, ale takisto, aby aj bol dobrý nosič, tzv. Autobus pre esenciálne oleje, aby sa dostal do nižších vrstiev pokožky epidermy a následne, aby sa dostal tam, kde sa dostať má. Takže máme toto, nakvapkali sme a teraz koľko tohto? Ja vždy odporúčam, ak máte napríklad nejaký akutný prípad alebo nejaký akutný stav, maximálne vždy dajte do polky. Dobre? Lebo potom si viete spraviť vašu inú. A aby ste náhodou nespravili, že do plnej rolonky a potrebujete napríklad tlmiť horúčku, hej, tak aby potom, keď vytlmíte horúčku za jeden deň, no tak môžete si tam potom dať samozrejme samolepku, že na horúčku, ale ja to mám rada, keď to vieme využiť aj inak a vieme si potom radšej ako keby čerstvé spraviť. Dobre? Rolonka, dievčatá, toto pobehuje medzi týmito dvomi kamerami, aby vás to bavilo. Potom sú inak k dispozície takéto, že väčšie rolonky. Tieto mám že veľmi rada na väčšie plochy tela. Napríklad aj ako podpazušník. Naozaj, ježiš, je to super. Alebo potom sa môžete stretnúť s takýmito, že spray bottle, čiže sprejová, alebo môžete mať aj takúto fľaštičku, čiže už hotové namiešané, alebo opäť, a odporúčam samozrejme potom sklenené. No. Takže toľko k rolonke. Nalinkujem vám po toto video aj ak sa to tam zmestí, tabuľku riedenia esenciálnych olejov, ktorá je taká vo všeobecnosti k dispozícii. Samozrejme, to sú vždy všeobecné nejaké možnosti a nejaké protokoly. Vy si to vždy môžete individuálne prispôsobiť vzhľadom na vek a zdravotný stav a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže všetky tieto informácie, ktoré tu uvádzam, sú vždy v súlade s mojimi vlastnými skúsenosťami a odporúčaniami. Ak budete mať otázky, prosím vás, pýtajte sa v rámci vašich poradných skupín alebo s človekom, ktorý vás odporúčil k týmto vysoko funkčným, kvalitným esenciálnym olejom a hlavne k tomu, aby ste dokázali zmeniť svoj život, aby vám bolo lepšie. A nie je to náročné, je to fakt úplne jednoduché. Len viete, tá tranzícia z jedného do druhého je vždy taká chvíľku mätúca. Ale majte sa radi, buďte k sebe láskaví. A máte ľudí okolo seba, ktorých sa môžete pýtať. Prosím vás, pýtajte sa ich. Krásny deň.